Naša firma funguje od roku 2004 a od tohto roku v podstate pracujeme v gastronomickom sektore, kde sme získali bohaté skúsenosti. Robíme 3 hlavné činnosti, a to sú koktejlový catering a party service, druhou je obchod s barovými potrebami a tretie sú barmanské kurzy. Momentálne naša firma ponúka 3 barmanské kurzy. Prvý je základný rýchlo kurz, druhý kurz je základný barmanský klasický kurz a tretí je kurz Working Flair, kde sa študenti naučia vyhadzovanie fliaž a umenie flair bartendingu. Prvý je taký rýchlo kurz, ktorý je určený pre všetkých, ktorí si chcú doma namiešať nejaké koktejly alebo začínajúcich barmanov. Tento rýchlo kurz je v podstate organizovaný v priebehu jedného dňa. Jeho rozsah je 8 hodín. Celý kurz je v podstate zameraný 50% na teóriu, 50% na samotné miešanie, kedy si študenti vlastne sami môžu vyskúšať, ako sa miešajú koktejly, môžu ochutnávať koktejly, ochutnávať jednotlivé ingrediencie, aby sa naučili, ako správne miešať ingrediencie dohromady. Taktiež máme profesionálnych školiteľov, ktorí sú zaučení v tomto obore, majú dlhoročné pracovné skúsenosti a taktiež absolvovali niekoľko barmanských kurzov na to, aby mohli vlastne svoje skúsenosti ponúkať ďalej našim študentom. Taktiež tým, že máme obchod s barovými potrebami a robíme cateringy, tak máme profesionálne vybavenie a môžeme poskytnúť teda našim študentom perfektné pomôcky barové. Všetci naši študenti získajú po absolvovaní kurzu certifikát a špeciálnu zľavu na nákup barových potrieb v našom obchode.